Žiadne sviatky sa neobídu bez jeho hereckých kreácií, najmä v slovenskej klasike, v postavách, ktoré doslova zľudoveli. Jeho majstrovstvo si však už 10 ročia môžeme vychutnávať nielen v komediálnej polohe, ale zanechal tu aj množstvo diel, v ktorých stvárnil vážne a veľmi zaujímavé dramatické postavy. Jozef Kroner. Začíname akoby takú novú rovinu v týchto našich hereckých legendách, pretože pán Kroner, aj keď nám neustále vstupuje do života svojimi kreáciami hereckými, už nie je človek, ktorého by ste stretli na ulici. Takých osobností je strašne veľa a my sme hľadali dlho, dlho kľúč, ako ich priblížiť v tých rozhovoroch, v tých spomienkach. No ale pri pánovi Kronerovi, ktorým začíname na oživovať tieto legendy. Sme mali pomerne jednoduchú úlohu, pretože celé svoje herecké majstrovstvo a všetky svoje zážitky, všetky svoje pozitíva, gény vložil do Zuzky Kronerovej, svojej dcery, ktorá je druhou hereckou osobnosťou a cez ňu budeme na neho spomínať. A myslím, že naučíme sa ho všetci vnímať aj trošku inými očami. Hostiteľom hereckých legend je Emil Horváth, ktorý si na Jozefa Kronera pamätá ešte zo svojho útleho detstva. Ja ho poznám možno od svojich 4 rokov, takže pre mňa nebol legenda, bol Ujo Kroner, priateľ môjho otca a potom rybár, keďže som bol tiež vášnivý rybár ako malý chlapec, tak som vlastne s ním, s oteckom a s profesorom Hejným, čo bola vlastne persona Martinská. Išli sme do Príboviec a odtiaľ oni muškárili 8 km po Martin. Chytili 50 lipňov, 45 pustili a ja som po príbrehu s nimi ako pochodoval. Ale tou legendou sa pre mňa stal. A mám taký dojem, že predovšetkým to množstvo práce, umeleckej práce, ktorú urobil, vlastne je také obrovské, že napriek tomu, že je v hereckom nebi, tak je to najfrekventovanejší herec každých Vianoc. Na Jozefa Kronera bude v rozhovore s Emilom Horváthom spomínať jeho dcéra Zuzana, ktorá s veľkým úspechom kráča v otcových hereckých šľapajach. To, že mali doma legendu, však tak najskôr vôbec nebrala. No tak zo začiatku vôbec nie. Skôr on mňa, lebo keď som sa narodila, tak vraj začal kričať, spoznala ma a začal robiť mlynské kolesa v Martinskej nemocnici. O Jozefovi Kronerovi hovoríme ako o legende, samozrejme v superlatívoch, no nikto lepšie nedokáže posúdiť jeho skutočnú povahu ako jeho vlastná rodina. V podstate som si s ním mohla robiť, čo som chcela. On sa so mnou hral, skrátka ja som ho zotročovala. Takže vlastne nič negatívne nemôžem povedať. Obklopená divadlom a televíziou od narodenia, Zuzana Kronerová logicky inklinovala k herectvu. A tak sa o herecké krúžky aj akademické vzdelanie v tomto odbore pokúšala odjakživa. Rodičia však na to mali iný názor. Moji rodičia ma od herectva odhovárali od najmenšieho malička, hoci som vôbec nepovedala, že chcem ísť na herectvo. Oni to asi nejako vytušili. Chcela som ísť do detskej rozhlasovej dramatickej družiny, ale tam ma nepustili, pretože povedali, že tam deti mučia a že sú tam deti ohľade osmede a že keď niečo pokazia, tak ich bijú. Keď sa povie Kroner, vybavíme si z detstva cyklus My sme mali muzikanti a neskôr Kuba, Rysavú jalovicu, Tisícročnú včelu, Hru o psíčkovi a mačičke a mnoho ďalších titulov. Čo sa ale vybaví cére Zuzane? Slovo Kroner mi evokuje nie herecký klan, ale herecký rod. Po príjemnom spomínaní vám aj tentokrát ponúkneme 4 televízne inscenácie, v ktorých si budete môcť vychutnať brilantné výkony Jozefa Kronera. Môžeme sa všetci tešiť vlastne na jeho kreácie celkom zo začiatku, z roku 1964. Tam máme Slnečný kúpel Janka Jesenského v režii Vladimíra Bahnu. Vynikajúci výkon, Malo mesto, perfektné postavičky. Potom máme tam hru Jubileum, ktorú zasa napísal v takom smutnejšom období svojho života, keď odišiel z Národného divadla, kde hrá so svojím blízkym priateľom Emilom Horváthom starším. Zase dve krásne kreácie. Potom tam máme Kukučinovho Myša. To je zase z tej klasiky, aby sa diváci mohli predsa len potešiť aj niečím tým, čo už síce veľmi poznajú, ale opäť veľmi očakávajú od neho. A nakoniec taká istota, ktorá nikdy nesklame, to je podľa poľského autora Jana Ryša, volá sa to Cudzinci.
a iste si diváci spomenajú, tak to bol jeho veľký výkon s Jurajom Kukurom. Je to otázka emigrácie a túžby vrátiť sa domov. Jozef Kroner je ikonou slovenského herectva, ktorého majstrovské umenie môžete opäť obdivovať od zajtrajšieho popoludnia po 4 nedele na Dvojke. Vary zabudli? Možno ešte nestihli.